No, takže ja si myslím, že ako prvé by sme si mali zvoliť predsedu štrajkového výboru. Nejaké návrhy? Mohli by sme ťahať zápalky. Alebo... To je pekná kravina, Pucher. Toto je dôležitá funkcia. Nemôžeme o tom nechať rozhodnúť náhodu. Ťahanie zápaliek. Ja by som si trúfol. No, tak si netrúfaj. Ja si myslím, že najvhodnejším kandidátom na túto funkciu, prepáčte mi to, ale myslím si to naozaj, že som ja. Tak bývalý náčelník a som tu služobne najvyšší. No, tak to si... No, takže, keď sme sa zhodli a nie sú ďalší iní protikandidáti, my... Čo? Počkaj, ale... Prečo chceš protikandidovať aj cej? To ja myslím, že už sa hlasuje. Ja som za Jula. Aha, výborné. To áno, toto je výborné. Vidíte? Prvý hlas. Takže kto úplne, každý z vás ďalší, je za to, aby bol predsedom Julius Boban? Výborné, výborné. No, skvelé. Ja by som si... Ty budeš predsedom, dobre? A ja si myslím, že sme to odhlasovali, môžeme ísť ďalej, zatlieskame si. Dobre, teraz by sme sa mali dohodnúť na forme štrajku. Malo by to byť niečo účinné, aby si mysleli, že to myslíme vážne. Keď v Bratislave štrajkovali farmári, tak oni jazdili na traktoroch. Mohli by sme jazdiť na traktoru, nie? Čo sa smeješ? To by sme nemohli, nie sme traktoristi, nemáme traktory, my sme policajti. Zamieta sa. Ďalší návrh? Ja by som chcel ešte... No dobre, tak nič. Bohužiaľ, žiadne návrhy ďalšie takéto plodné, takže... No tak ja mám návrh. Ja si myslím, že úplne perfektnou formou štrajku by bolo, keby sme pred budovou polície robili párky. Tie má každý rád, nie? Ja ani nie. To nikoho nezaujíma. Mucha. Všetci ostatní ich milujú. Však budeme robiť párky v rožku. O tom to nehlasujeme, Ivanko. Kľudne to najdole. Tak ja toľko, že ráno nemali rožky v potravinách. Len chleba. A co budeme robiť? Párky v chlebu? No dobre, keď nemali u nás, boli by predané tie rožky, no tak pôjdeš na Ukrajinu kúpiť. Takže ja to zhrniem, dobre? Jajca je zoženie rožky, mucha zoženie párky, Pucher upečie buchty, aby bolo niečo sladké, a už tak zoženie kotol a drevo. Dobre, zapisuješ? Kto? Akože kto? Na čo si sa hlásil za podpredsedu štrajkového výboru, keď nezapisuješ? No, ja som nevedel, že mám zapisovať. Samozrejme, kto? Pucher, mucha, kto bude zapisovať? Ty zapisuješ ako podpredseda, okamžite zapisuj. No dobre, ale do čoho, veď nemáme čistý papier. No, to je krásne. Dobre, takže choď ho okamžite zohnať. Dovtedy odročujem túto schôdzu a dáme si prestávku.